aby bolo rezanie masívneho obrobku z nehrdzavejúcej ocele ľahké a plynulé. Etiketa rezného kotúča obsahuje niekoľko zaujímavých informácií, ktoré je potrebné dodržiavať. V tomto videu vysvetľujeme jednotlivé prvky. Na každom reznom kotúči Rhodius je uvedený materiál, pre ktorý je najvhodnejší. Okrem toho používame farebný kódovací systém. Zlatá etiketa rovná sa nerezová oceľ a oceľ. Modrá etiketa rovná sa oceľ. Zelená etiketa rovná sa kameň. A strieborná etiketa rovná sa hliník. A s každou z týchto farieb XT69 pre všetky uvedené materiály. Na rezných kotúčoch pre nerezovú oceľ sa nachádzajú aj piktogramy inox a železo, síra, chlór 0,1%. Ďalšie piktogramy upozorňujú na používanie osobných ochranných prostriedkov. Pre bezpečnosť pri práci noste ochranné okuliare, ochranu sluchu, ochrannú masku a ochranné rukavice. Všetky informácie týkajúce sa bezpečnosti nájdete v priloženom bezpečnostnom letáku. Vždy dodržiavajte informácie o maximálnych otáčkach, nikdy nerežte poškodeným nástrojom a nikdy nebrúste rezným kotúčom. To všetko môže spôsobiť nebezpečné poškodenie rezného kotúča. Najvyššie bezpečnostné štandardy zaručuje logo OSA. Organizácia pre bezpečnosť brúsnych materiálov kladie na svojich členov najprísnejšie požiadavky. Údaje o priemere, hrúbke a otvore sú uvedené v metrických a imperiálnych jednotkách na každom reznom kotúči. Na našich produktoch Rhodius nájdete aj informáciu, či nástroj patrí do radu kvality Topline, Proline alebo Alphaline. Značky informujú o špeciálnych technológiách. V tomto prípade Extended súvise s 30% vyšším výkonom. Hydroprotect predstavuje vlastnosť proti predčasnému starnutiu vplyvom vlhkosti a Ceramicon znamená použitie keramického zrna. Vďaka za lajkovanie a zdieľanie. Predplaťte si náš kanál, aby ste nezmeškali ďalšie videá.